Pán poslanec, ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci. Pán poslanec Hargáš, v prvom rade sa chcem vám ospravedlniť, lebo naozaj ja s vami chcem diskutovať, ale po tom, čo som to videl, ja naozaj chcem diskutovať s vami, ale nebudem diskutovať v tomto plene s každým. Nemyslím vás, ani nemyslím vašu stranu. To hovorím otvorene, lebo pokiaľ sme tu boli my, tak tá debata bola konštruktívna. Potom tu prišli nejaké prvky, ku ktorým sa nemôžem vyjadriť, lebo nechcem urobiť nič, čo teda nie je vhodné a chcem to udržať konštruktívne, ale s vami debatovať budem. Zareagujem aj na predrečníkov, sme v prvom čítaní, naozaj máme čas medzi prvým čítaním, máme čas do druhého čítania, máme čas v rámci druhého čítania, v rámci výborov a pozmeňujúcich návrhov, ktoré môžu byť prednesené v pléne. Začal by som krátkou reakciou na pani poslankyňu Remišovú. Tento zákon je naozaj o tom, že dávame dôveru a pozeráme sa na všetkých, ktorí obstarávajú s prezumpciou neviny a neviny. Je to dôvera voči starostom, je to dôvera voči primátorom. Teda budem to hovoriť vám, keďže pani Remišová už odišla. Je to dôvera napríklad tým, ktorí vedú naše vysoké školy, ktorí musia obstarávať v materských školách, v základných školách, v domoch sociálnych služieb, všetkým, ktorí obstarávať musia. Je to len o tom, o ničom inom, tento zákon. A chcem povedať, teda tým zvyškom za ľudí, ktoré existujú, že tento zákon je o dôvere pani primátorke Lučenca, pani Pivkovej. Ja verím, že ona kradnúť nebude. Ja som o tom presvedčený, že v novom zákone kradnúť nebude. Takisto som presvedčený, že starosta obce Herdník, pán Semanec, ktorý je nominantom za ľudí, kradnúť nebude. Som o tom presvedčený. Ani starosta obce Baškovce Tomáš. On pre v mojich očiach zlodej nie je, ako to odznelo v faktickej pripomienke pána poslanca Pročka, ktorý povedal, že je to na to, aby všetci kradli, tak ja verím, že nominant za ľudí z obce Baškovce, pán Tomáš, kradnúť nebude. Ani pán Šandala z Nižnej Jedlovej kradnúť nebude, nominant za ľudí. Nebude kradnúť ani pán Vrchota, ktorého je to starosta mestskej časti Košice Západe, som dlhé roky žil a je nominantom aj strany za ľudí. A nebude kradnúť napríklad ani pán starosta Srnčo, ktorého takisto podporila aj strana za ľudí. Bohužiaľ z 2900 starostov a primátorov som našiel vlastne asi len dvoch, troch, ktorí sú čisto nominanti za ľudí, ale napriek tomu verím, že to nie sú zlodeji. Pretože naozaj v našich mestách a obciach sú všetci kontrolovaní oveľa viac ako kdokoľvek iný. A som o tom presvedčený a som presvedčený, že tá kontrola, ale aj tí starostovia, ktorí boli navolení v roku 2022, čiže nemajú žiaden súvis a primátori nemajú žiaden súvis s novou vládnou koalíciou, budú spravovať veci verejné tak, ako ich spravovať majú. Dám pár reakcií k nepravdám, ktoré uviedla pani Remišová, pretože bolo by férové, keby si aspoň zákon prečítala, keď o ňom hovorí. Lebo vy ste to, pán Hargáš, povedali presne, lebo vy ste si ho prečítali a vy ste komentovali fakty. Ona ako obyčajne buď to nemá načítané, alebo to nevie, alebo ústa predbiehajú myseľ, pretože povedala, že do 1,5 milióna sa nebude zverejňovať nič. No nie je to pravda, keby si prečítala zákon, tak vie, že od 800 000 bez DPH na stavebné práce ide normálne návrh, teda každé verejné obstarávanie do vesníka. Čiže neprečítala sa, zase tu len zamútila, zašpinila priestor bez toho, aby vedela. Hej, ale asi sme si na to zvykli, keďže nevie, koľko je DPH, tak asi je to úplne v poriadku. Za ďalšie, hovorila tu nezmysly o tom, že eurofondy budú ohrozené a že nebude žiadna kontrola, ale však predsa Úrad pre verejné obstarávanie je novým SORom, je novým sprostredkovateľským orgánom a je zaimplementovaný do hodnotenia eurofondov. Zase keby si dala tú námahu, aby si to prečítala, tak by vedela, že ÚVO ako sprostredkovateľský orgán v zmysle zákona bude vykonávať kontrolu verejných obstarávaní. Povinnú predbežnú kontrolu dokumentácie pri nadlimitných zákazkách, môže robiť dobrovoľnú kontrolu podlimitnej zákazky, robí kontrolu po uzavretí zmluvy o nadlimitných zákazkách, vrátane dodatkov a tak ďalej a tak ďalej. Čiže zase, keby chcela byť konštruktívna a nechcela by robiť iba zle, tak si to prečíta. Ale poviem vám, aké ja cítim riziko najväčšie tohto zákona. Hovorilo sa tu o tom, že keď, povedal to pán Dostál, že som ja povedal, keď niekto to zneužiť chce, tak to vie zneužiť aj teraz. Áno, je faktom, že zneužitie zákona o verejné obstarávaní sa dá urobiť aj pri nadlimitných zákazkách a napríklad aj pri objednávaní si nových priestorov, v ktorých naše míry sídli.
pretože predpokladám, že nikto z vás sa nepostaví za pani Remišovú a nebude obhajovať to, že v kancelárii, ktorú som po nej zdedil, kde mám teda najkrajší výhľad na Slovensku, je sedačka za 9 000 eur. Sedačka za 9 000 eur, úplne obyčajná, ani sa nedá oprieť. Že tam, kde máme porady, a neviem, či ste to zažili aj vy, asi áno, keď ste boli pán štátny tajomník, máme stôl za 14 000 eur, ktorý bol vybratý, počúvajte, na základe kritéria, že pani Remišová zadefinovala, že obyčajný stôl, na ktorom sú porady, musí mať hranu skosenú s 15 stupňami. Choďte hoci kde do jedálne, do reštaurácie, choďte domov a pozrite si, aké máte stoly, aj tu, keď stolíme, pultík, tu je stôl. Bežne majú tie hrany 90 stupňov, ale podmienka pre míry bola, že stôl má mať hranu skosenú s 15 stupňami. Tak povedzte mi, kto je tu zlodej? Však zlodej kričí, chyťte zlodeja. Ona míňala financie opisom predmetu zákazky tak, aby jej vyhoveli jej luxusnému, zbytočnému nábytku. Viete, na čom oddychujú vodiči, ktorých máme pridelených, keď teda práve nejazdíme? Na hovníkoch, ktoré musia mať čierne, matné kovové nožičky. Lebo viete, môj vodič by si nesadol na sedačku a neoddychoval by, ktorá by mala lesklé, biele nožičky. On musí mať čierne, matné kovové nožičky. Toto je pani Remišová. Normálne rozkradla kvôli svojim papalášským manierom verejné peniaze a ona tu má odvahu sa ozvať. A ten jej kolega, ktorý teda už sa na ňo neviem ako pozerať ako na kolegu alebo z pozície svojho bývalého povolania tu vykrikuje, že to robíme preto, aby všetci starostovia kradli. Tak keď vie o tých, ktorých kradnú, tak nedá ani trestné. To teraz tak neurobil ani raz a ešte aj sedí v mestskom zastupiteľstve. A teraz pár faktografických vecí k tomu, čo ste povedali vy vo vašom príhovore. Myslím si, že sa všetci zhodneme na tom, že filozofia, že treba niečo s verejným obstarávaním urobiť, je v poriadku. A vidím aj od vás, že máte niektoré tendencie, že niektoré časti si viete predstaviť, podporiť, niektoré časti možno so zmenami. Však keby nebol problém s verejným obstarávaním, tak to tu nedávame. Ale zmenu zákona o verejnom obstarávaní dával kedysi, predkladá aj pán predseda Uva Hlivák. Ja som ju ako podpredseda vlády uvádzal, lebo som bol za to zodpovedný. A vystúpili dvaja ľudia. Pán poslanec Dostál a pani poslankyňa Remišová. A čo urobili? Hovorili o tom, že uvoľnenie limitov, ktoré bolo ešte menšie, ako je teraz platné, bolo na to, aby mohli starostovia a primátori kradnúť. Viete, hlavu nevymiete. Ja vám to nevyčítam, pán Dostál, to ste vy. Vy ste v živote starostom neboli, ani nebudete, ani primátorom. Vy ste nikdy neobstarávali, vy to máte v sebe. A to hovorím konštruktívne, lebo ja mám s vami normálny pracovný vzťah. Vy to máte v sebe, vy proste nebudete veriť nikomu, aj keby všetci starostovia a primátori na Slovensku boli zo Sasky. Viete, to je, ako sa hovorí, viete, už raz máte takú povahu. Ale je to v poriadku, máte takú povahu. Ale tá kontrola verejných financií je šialená, však predsa aj obca, mesta, keď niečo idú obstarávať, však je nejaký plán úloh, aj inštitúcie majú plán verejného obstarávania, však to tu nie je, že sa starosta ráno zobudí a povie si, že si niečo ide obstarať. Tá kontrola je naozaj v mestách a obciach veľká. Ja som povedal aj včera na tlačovke, máme v Bratislave primátora Vala, ktorý je, neviem, SAS, PS a nejaká strana Slovensko, alebo ako sa volá, alebo neviem, čo sa, Bratislava, niečo je, hej. PS. No tak PS, ja som povedal, pre mňa Valo zlodej nie je. Ja som nepočul, že by kradol pri každom verejnom obstarávaní. A predpokladám, že nebude kradnúť, ani keď bude tento zákon. No však predsa je kontrolovaný. Nehovorím o cyklochodníkoch, hovorím o verejnom obstarávaní. Čiže ja to vnímam tak, že bez ohľadu na to, za koho ste nominovaní, pristupujeme ku každému s prezumciou neviny, nie s prezumciou viny. Budeme sa musieť naozaj rozprávať o tom, čo je pri obstarávaní najdôležitejšie, lebo videli ste aj z vystúpení iných poslancov, že sa hovorí o úspore a o cene. Uvedomme si, že najnižšia cena sa nerovná kvalita a nehovorím o zákazkách špecifických, informatizácia, know-how, keď sa zohľadňujú iné veci, ale hovoríme aj o stavebných prácach, pretože máme obce, v druhom čítaní to budem čítať, kde 5-krát prebehlo verejné obstarávanie, 5-krát prebehla iná firma a 5-krát to robili tí istí ľudia z danej obce. Ale čo vnímame a čo si myslím a som presvedčený, že je správne, a to hovorím aj v zmysle k malým a stredným podnikom, ja som presvedčený o tom, že starosta alebo primátor, keď ide do hranice, keď vie osloviť 3 firmy, že osloví firmy, u ktorých je istá kvalita, keďže sú to minimálne 3 firmy a viaceré firmy, tak bude jasné, že tam bude aj nejaká súťaž s cenami, aby to niekto vyhral. Ale pre mňa je podstatné to, že keď to urobí zákazku, ktorú dá regionálnej firme, potraviny, ovocie,
hocičo, alebo aj nejaká stavebná práca, tak som presvedčený o tom, že keď to urobí ten regionálny poskytovateľ, tak to urobí za primeranú cenu, ale hlavne za maximálnu kvalitu, lebo tam žije. Lebo keď žijete v danom regióne a niečo urobíte, rekonštrukciu chodníka, škôlky, tak medzi tých ľudí sa budete hanbiť prísť. Keď to neurobíte dobre, a keď je problém a reklamácia, tak to urobíte i hneď. A ešte tie peniaze ostanú aj doma na podporu lokálneho podnikania. Čiže preto to robíme, my sme ho nepísali, ja obstarávať nebudem. Naše ministerstvo nemá žiadne, teda malo dve organizácie, už má len jednu, lebo jedna ide do likvidácie, my nemáme žiadne majetky, a keď niečo obstarávame, tak väčšinou prekračujeme tieto hranice, ale robíme to pre všetkých, ktorí sa trápia pri bežných obstarávaniach a nevedia zachovať chod svojich inštitúcií, miest, obcí, krajov a tak ďalej. Už len krátka, mám taká faktografia ku tým 221 000, ktoré ste sa pýtali, že ako to vzniklo na tovary a služby. Pozreli sme si, aké sú limity Európskej únie, aby ste vedeli to, čo je u nás podlimitka pod 1,5 milióna na stavebné práce, tak Európska únia nám umožňuje ísť do takmer 5,5 milióna eur. Čiže sme naozaj veľkým rozdielom pod tým limitom, ktoré nám dávajú. Na tovary a služby sme si vzali limit, ktorý dáva Európska únia, je to 221 000 a sme presvedčení, že aj tovary a služby a ich obstarávanie práve využitím limitu, ktorý Európska únia zadefinovala, nám výrazne pomôže. No a čo sa týka otázok k bezpečnosti a využitia toho paragrafu, ktoré navrhlo ministerstvo vnútra, ide o to, že v mimoriadnych situáciách štát nevedel rýchlo konať. A pamätáte si, keď sme tu mali zemetrasenie v obci Ďapalovce vo Vranovskom okrese, bola tu úradnícka vláda, ktorá neurobila nič, pretože nevedela to vyriešiť. Dobre, ani nešla na miesto, kde sa to stalo, čo bola veľká chyba, ale neurobila nič. A toto je presne o tom, aby keď príde mimoriadna situácia, zemetrasenie, povodeň a tak ďalej, aby ministerstvo vnútra, armáda, hasiči alebo kdokoľvek treba, aby vedel zabezpečiť ochranu života, zdravia a majetkov. Čiže ja ešte raz ďakujem pekne všetkým za konštruktívne návrhy. Netreba sa na zákon pozerať očami, že je všetko negatívne. Ten zákon sme naozaj nevymysleli my, ale vyšiel ako reakcia na regióny. Nie je to zákon o tom, aby starostovia a primátori kradli, lebo naozaj pýtajte sa svojich primátorov a starostov, keď budú chcieť a zákon nastavíme na nejaké limity, budú ho vedieť využiť. Keď nebudú chcieť, môžu pokračovať tak, ako doteraz vo vesníku a akoukoľvek cestu komplikovanejšiu si zvolniť môžu. A už len posledná otázka technického charakteru ohľadom platformiem na verejné obstarávanie. Teraz tam máme iba štátnu platformu, pretože bol podpísaný plán obnovy, kde sa to hovorí. Samozrejme, požiadavka z terénu je aj na súkromné platformy. Budeme sa snažiť s Európskou komisiou vykomunikovať to, čo môžeme a čo nemôžeme, lebo aj sa vrátiť k časom. Viete, keď dáte časy 24 hodín, niekto povie, že je to preto, aby sa to udialo v noci. Čiže tam sa budeme snažiť nájsť kompromis, ktorý bude akceptovateľný z EÚ, z hľadiska všetko, čo sme podpísali v pláne obnovy a zároveň, aby to vyhovelo tým, ktorí obstarávať musia. Takže ďakujem pekne ešte raz, ospravedlňujem sa, že som teda nemáte možnosť reagovať, že som vystúpil v záverečnej reči, ale máme času dosť do ďalšieho čítania druhého aj v medzipriestore, ale hlavne myslíme na to, že snažme sa ten zákon urobiť tak, aby naozaj priniesol efekt našim obstarávateľom a je jedno, skadiaľ sú. A už len posledná veta, keď si pozrieme štruktúru primátorov a starostov, tak najväčšia skupina z nich sú nezávislí, čiže tú najväčšiu mieru dôvery dávame voči tým, ktorí nemali podporu žiadnych politických strán a ja verím, že či ju mali, či ju nemali, že budú robiť všetko tak, ako robiť majú. Ďakujem pekne ešte raz všetkým, ktorí ste počúvali a teším sa na ďalšie stretnutia. Ďakujem.